Takže ahojte, dnes som si pre vás pripravil návod, ako vyrobiť PNG srdiečko alebo rôzne PNG tvary. Takže mohli by sme vyskúšať PNG srdiečko, myslím, že aj na tejto fotke. Takže ideme na hornú šablónu a tu si nájdeme nástroje. Ja mám fotofilter v češtine, takže niekedy sa ospravedlňujem, ale možno niečo poviem aj po česky. Takže dáme si Vectoral Path, dáme otvoriť a tu máte PF Heart, to si musíte nájsť niekde. Takže asi takto je. Si otvorím to svoje a teraz tu si dáte pravým tlačítkom, kliknete úpravy a môžete s ním hociako narábať. Takže ak ste si ho dali, tak sa vám zobrazí nejaká taká kolónka, kde si môžete uložiť svoj vlastný tvar, ktorým ste vytvarovali to srdiečko. Takže teraz si dáme Convert Path to Selection. Teraz si na to klikneme opäť a dáme invertovať výber. Potom ideme do vrstiev a dáme vložiť nové pozadie, priehľadnosť podľa výberu. Klikneme si na túto vrstvu a jednoducho dáme V-Mode. Následne dvakrát klikneme a môžeme si, nemusíte, ale ja si dávam väčšinou vrhnutý tieň alebo vržený stín po česky. Takže vyzerá to asi takto. Bez toho by to vyzeralo takto, s týmto vyzerá proste krajšie podľa mňa. Ako vidíte, môžete si to takto vytvarovať. Je to pekné podľa mňa. Takže asi takto vyzerá. Teraz si môžete dať aj text. A texty, ak si začiatočník proste, tak väčšinou si takto prechádzate, vyberiete si proste toto písmo a prechádzate kolečkom myši. Takže asi tak. Moje obľúbené písmo je Bauhaus 93, čo je toto písmo. Proste sa mi páči. A teraz dáme proste, ani neviem, či to dobre píšem. Proste dáme si nejaký text. Farbu si zvolíme hociakú. Môžete si zvoliť aj podľa toho, ako sú tu. Takže dáte si tento nástroj a vyberáte si potom farbu a to sa vám zobrazí tu. Budete ju mať tu. Takže takto. Potom idete na efekty, vrhnúci tieň si dávam vždy. A potom si dávam aj relief, pretože to vyzerá proste krajšie. Teraz text, no tak dáme OK. Je to malé, takže si to zväčším asi tak na takto. A môžem si to tvarovať uhel -90, to je prevrátené asi takto. A plus 90 to je proste naopak. Dáte OK a máte takto. Ja si dávam väčšinou také uhly minus niečo alebo plus proste nejaké malé čísla, hej. Takže treba takto. A potom si dáte súbor, uložiť ako a musíte si to ukladať ako musíte si to ukladať ako PNG forma, takže tu by sa vám malo zobraziť PFI. Ale potom si dáte PNG, takže uložíte si to potom niekde. Takže takto to funguje. A teraz tie iné tvary. Iné tvary fungujú následovne.
musíte si odkliknúť myšku a máte tu trebárs tu. Každopádne, ak som vám ukazoval PNG srdiečko, tak tam boli aj iné tvary, takže vyberáte si väčšinou z tých a niekedy sú niekde aj downloady, takže môžete si treba stiahnuť rôzne tvary. No ale poďme k tvarom. Takže napríklad elipsu alebo kruh. Urobíte to jednoducho a skoro tým istým spôsobom ako PNG srdiečko, čiže nasmerujete si to niekde, treba takto, alebo pre tento obrázok by sa radšej hodilo tento zaoblený, takže ja si to vyberiem takto. Si môžete vybrať ten kruh, nič nepokazíte tým. No a teraz jednoducho takže si to označíte, takto trebárs dáte invertovať výber a teraz dáte opäť vrstvu, vložinové pozadie, priehľadnosť podľa výberu, idete na vrstvu, dáte Vmode a máte to. Taktiež tu odporúčam dávať vržený tieň, pretože proste všade to je také, myslím, že krajšie, no. Tí ľudia, čo pracujú s fotofiltrom, určite to uznajú, že mám pravdu. No a môžeme si pridať tiež text, ale zase ukladáme ako PNG, takže proste mačka, alebo proste neviem, proste vaše názov a uložiť v PNG formáte. Inak môžete mať v tom pozadie, alebo sa vám to môže nejako, proste dávajte si to vždy v PNG, pretože väčšinou sa tam dá pozadie, možno negatív a ďalšie efekty, takže chcem asi takto. Ak u tohto videa bude možno 3 lajky, tak bude ďalšie video, ako urobiť teda samotný dizajn na blog a možno časom aj iné veci, čo sa týka Photofilter Studio. S Photoshopom neviem veľmi robiť, viem tam akorát urobiť možno tak PNG srdiečka ako teraz, ale úplne nič iné, pomaly možno už ani to. Mám CS5, ak by ste chceli vedieť. A proste, ja sa v tom nevyznám, proste, ja sa vyznám možno pomaly len vo Photofilter, aj to možno veľmi nie. Dá sa povedať, že som začiatočník v tom ešte, aj keď robím tutoriály, no však nevadí. Takže asi takto, takže v budúcnosti by bola to návod na tie dizajny do blogu a možno aj PNG srdiečko alebo iné tvary vo Photoshope CS5. Takže ja sa už s vami lúčim a takže ahojte.